Už idú sliny. Chceli ste nový mix a máme nový mix. Ideme si ho spolu otvoriť. Prosím vás, tento mix sme nevedeli absolútne pomenovať a nakoniec ste to rozhodli vy. Ja som dávala anketu na Instagram, pretože je tam mango a kokos, čo je také tropické. Už idú sliny. A potom sú tam maliny. Mango. Kokos je brutálny. Maliny. Maliny sú kyselkavé, kokos je sladký, mango je sladké. Ja si myslím, že to je veľmi dobré kombo. No tak počúvajte, my sme nevedeli vôbec vymyslieť na to názov. A nakoniec som to nechala rozhodnúť na Instagrame. Mali sme, že tropical berry mix, akože raspberry, hej, že nech to niečo, že spoločné, pretože ja neviem, že kde som vôbec vymyslela nejaký red mix, toto pink mix, že vlastne nikto nevie, čo to je, že dobre, že skúsme dať iné meno. Aspoň vidíte, ako to funguje. Že vymýšľame, skúšame, proste to je realita. A potom sme dali, že cocoberry, akože kokos. A berry, akože raspberry. Že evokuje to niečo tropické. Ale je také nevšedné. Povedzte mi, čo si o tom myslíte, vybrali ste to vy. Mali sme, že tropical berry mix a cocoberry mix. Takže cocoberry mix je na e-shope, kúpiš na estival.sk a Češi kúpite na estival.cz. That's it. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Dajte mi hneď recenzie, keď to niekto vyskúšate. A som zvedala, že čo poviete na túto kombináciu, za mňa je to skvelé. A ináč, tento mix vymysleli moje baby zo skladu, ktorí mi povedali, že Ester, my sme tak rozmýšľali, keď sme schystali ovocie, že toto by mohlo byť fajn, že tá kyslosť sa tam spája s tou sladkosťou, do toho ten kokos, že to bude topka. Takže this is it.